Dobrý deň, v dnešnom videu vám ukážem, ako sa prihlásiť na online školenie v aplikácii Zoom, ako používať mikrofón a chat. Na prihlásenie sa do online školenia máme dva spôsoby. Prvý spôsob je, ak máte aplikáciu Zoom stiahnutú, a druhý spôsob, ak aplikáciu Zoom stiahnutú nemáte. Obidva spôsoby sú jednoduché, pri prvom spôsobe si taktiež ukážeme, ako používať mikrofón a chat. Pre prihlásenie sa do online školenia si najprv otvoríme e-mail s pozvánkou, ktorá nám prišla. V pozvánke klikneme na tento odkaz, ktorý nás prepne do ďalšieho okna. V ňom potvrdíme, že chceme otvoriť aplikáciu Zoom, a to týmto tlačidlom. Po chvíľke načítavania sa nám otvorí aplikácia, kde už len stačí vyčkať, kým nám školiteľ potvrdí účasť na školení. Po potvrdení sa nám zobrazí obrazovka školenia. V tomto bode je dôležité skontrolovať si mikrofón, ktorý nájdeme úplne vľavo dole. Ak je mikrofón v tejto forme, je dôležité, aby sme na ňo raz klikli, kým sa nám mikrofón vypne. Ak nás školiteľ vyzve, aby sme mu odpovedali, opäť klikneme na mikrofón, ten sa nám zapne, po odpovedi si on znova vypneme. V strede obrazovky nájdeme tlačidlo chatu. Toto tlačidlo nám slúži na písanie textu. Po kliknutí na tlačidlo sa nám vpravo zobrazí ďalšie okno. V spodnej časti okna môžeme zadávať text a po stlačení tlačidla Enter sa nám text zobrazí v tomto okne hore a vidia ho všetci účastníci školenia. Čo sa týka prvého bodu, ako sa prihlásiť na školenie a ako používať mikrofón a chat, je to všetko. Plynule prejdem k druhému bodu, a to ako sa prihlásiť na online školenie, ak aplikáciu Zoom nemáte stiahnutú. Opäť si otvoríme e-mail s pozvánkou, kde klikneme na rovnaký odkaz ako v prvom bode. Znovu sa nám otvorilo ďalšie okno, ale teraz nepotvrdíme otvorenie aplikácie Zoom. Klikneme na tlačidlo Zrušiť a následne klikneme na tlačidlo Zapnúť školenie. Znova zrušíme vyskakovacie okno a klikneme na tlačidlo Pripojiť sa cez internetový prehliadač. Tu vyplníme povinné údaje, ktoré si od nás vyžadujú. Po potvrdení údajov klikneme na tlačidlo Pridať sa. Opäť počkáme, kým nám školiteľ potvrdí účasť a zapne sa nám školenie. Ak sa nám načíta školenie, znova sa pozrieme vľavo dole, kde už ale nemáme mikrofón. To nám nevadí, na toto tlačidlo raz klikneme a následne to potvrdíme týmto modrým tlačidlom. Vľavo dole sa nám už zobrazil mikrofón. Teraz je dôležité si ho zase vypnúť a môžeme sledovať nerušené školenie. Dúfam, že som vám v tomto videu pomohol a prajem vám príjemný deň.